vás všetkých vítam pri dnešnom novom videu a v tomto videu, ako už môžete vidieť vedľa mňa, budeme rozbalovať nové vydanie Glanceboxu. Väčšinou býva Glancebox vo fialovej krabičke, tentokrát prišiel v takejto červenej a má tu takú celkom peknú stužku, ktorá má asi nejak evokovať, že to máte teda nejak zabalené, akoby darčekovo, alebo neviem, asi niečo také. Neviem, čo by som k tomu nejak viac povedala. Je to ako také celkom pekné, no, taký proste nepodstatný detail. Ale myslím, že sa môžeme skôr pustiť do samotného rozbalovania, pretože určite vás viac asi zaujíma, čo sa nachádza v tom boxe, než teda, či je na ňom mašla, alebo v akej je farbe. Ďakujeme, že ste sa rozhodli poodhaliť s nami obsah zásielky Glancebox Maj 2018, na vlastné zmysly sa presvedčiť, aké poklady ukrýva nová limitka tentokrát. Veríme, že je váš záujem a vaša zvídavosť opäť príjemne odmenená vo forme obsahu zásielky Glancebox. Takže ako prvé je tu nejaká tableta do umývačky riadu od značky teda Sunlight. Ja som už od tejto značky mala tablety do umývačky, bola som s nimi celkom spokojná. Aj keď mne osobne sa zdá, že všetky tie tablety do umývačiek sú v podstate akoby na jedno kopito, každá mi pripadá úplne rovnaká, takže nemám nejakú vyhradenú, nemôžem povedať, že nejaká by bola lepšia. Ponúka kompletnú radu prípravkov s dvojitou čistiacou silou, nielen pro zaživé čisté nádoby, ale aj myčku na nádoby. Tablety sú vysoce účinné aj na odolné škvrny. Pre mňa je podstatné iba to, aby ten riad v tej umývačke bol dobre umytý a zatiaľ sa mi teda so žiadnymi tabletami nestalo, že by bol nejaký špinavý, zajdený alebo niečo také. Dobre. Potom tu máme ďalej opäť nejaký závesný blok do WC. Ako príjemné prekvapenie, že to tu nesmrdí na celý box, pretože vždy, keď tu bývali tieto záležitosti do WC, tak vždy, keď som tú krabičku otvorila, tak vás úplne ovalil taký až proste taký strašne vtieravý zápach z toho. A to mi akože dosť vadí. Ako ja viem, oni chcú, aby to vonialo nejak čistotou alebo niečo, že keď to máte teda na WC, ako dobre chápem, ale ja tieto chemické vonie fakt neznášam, pretože mňa z toho potom už bolí hlava, keď to cítim ako dlhšiu dobu, takže super, že to nie je cítiť na kilometr. Nový tuhý WC blok Domestos Power poskytuje vašej kúpeľni kompletný péči, zabranie tvorbe vodného kameňa, zaručuje čistý povrch toaletnej misy a vďaka vysoko koncentrovaným vodným olejom osvieži vašu toaletu príjemnou vôňou aj medzi splachovaním. No, potom tu máme CIF Cream Micro Crystals. To je asi normálny, klasický CIF, aj keď my teda väčšinou máme doma taký ten žltý, tento bielý teda nie. Ikonický výrobok značky CIF, ktorý spoznáte ako neodmysliteľného pomocníka pri úklidu vašej kuchyne či kúpeľne. Účinná sila CIF krému týmto ovšem nekončí. Vyskúšajte tiež na vyčistenie svojich obľúbených tenisiek. Ja som to poznám, ja som už CIFom viackrát tenisky čistila, viem, že ich akože celkom dobre vyčistí, to je tým, že má takéto pieskové zloženie. V podstate s CIFom vyčistíte asi úplne všetko, ja vždy mám nejaký doma, aj keď normálne používam aj iné prostriedky, ale CIF je taká posledná štácia, že keď vám nič iné nezabere, tak ten CIF zabere vždy. Či už je to v kuchyni, alebo je to v kúpeľni, musím potvrdiť, že CIF je naozaj účinný. Takže to som akože celkom spokojná, že tam je, ten určite využijem. Potom tu máme nejakú sprchovaciu penu od Dove. Áno, to som už niekde videla, v podstate novinka. No oni tieto sprchovacie peny, ja som to nejak zachytila asi minulý rok v lete, vtedy s tým začala DM-ka, vlastne od Balei. Tu som aj jednu malá, ako ono je to celkom praktické, v podstate máte to ako sprchový gel, ale je to vo forme peny. A mne sa ten nápad akože celkom páčil, takže som to vyskúšať určite chcela, vyskúšala som, hovorím, bola som s nimi spokojná, takže za toto som tiež celkom rada, ale oni tu píšu, že to je v podstate 3 v jednom. Sprcha, holenie a starostlivosť. Dove prináša novinku v podobe hustej sprchovej peny, ktorá dokonale vyživí a zvláčni pokožku a je hodná aj na holenie. Pokiaľ hľadáte produkt, ktorý splní všetky vaše potreby a očakávania, našli ste ten pravý. Sprchové peny sa dajú zakúpiť v troch originálnych variantách s ružovým, kokosovým alebo argánovým olejom. Je z toho cítiť trochu taká jemná vôňa, ale myslím si, že naplno to bude cítiť až vlastne pri použití, ale no. To sú tu dve farby na vlasy. Schwarzkopf Color Expert. No, tak tie už teraz viem, že nevyužijem teda vôbec. Jedna je teda svetlá, jedna je tmavá. To asi poputuje k niekomu ďalej. Pretože ja si vlasy teda doma nefarbím a keď už akože si dávam teda vlasy farby u kaderničky a keď už tak proste používam teda farby, ktoré má ona. Ale to teda vôbec ani ja sa akoby v týchto farbách, ktoré sa predávajú v drogeriach, vôbec sa v tom nevyznám.
Takže nikdy som si ani farbu, myslím si, že doma nekupovala, že som teda chodila ku kaderničke. Takže neviem vôbec, čo by som k tomu nejak povedala. A ako hovorím, ani to nevyužijem, ale môžeme sa pozrieť, čo tu teda k tomu píšu. Schwarzkopf Color Expert Protect Care Color Cream. Vlasová farba poskytuje ochranu proti lámavosti vlasov s extra dlhotrvajúcou intenzitou farby s technológiou proti lámavosti vlasov v troch krokoch. Sérum proti lámavosti vlasov chráni mikropojiva uvnitř vlasového vlákna. Regeneračne zacelujúci balzám po barvení uzavíra vlasové vlákno. Regeneračný péče po troch týdnech znovu vlasy posiluje. Ale ako oceňujem, že tu teda dali aj tú svetlejšiu a tmavšiu, že si teda môžete vybrať, ktorú použijete, pretože keby tam dali iba teda jednu, tak keby tam dali svetlú a vy máte tmavé vlasy, tak to moc nevyužijete. Aj keď zase na druhú stranu je strašne veľa odtieňov týchto farieb na vlasy, takže opäť vlastne nie je zase až taká pravdepodobnosť, že sa vlastne trafia úplne do tej vašej, ale... No nič, neviem to obkecať, ja sa tomu absolútne nerozumiem, takže som ticho. Už do toho farby na vlasy. Potom tu máme Sidolux. To je nejaké vrecuško, asi voňavé. Sidolux vonný sáčok. Veľmi príjemný parfumovaný sáček, ktorý vás okúzli svojou dlhotrvajúcou vôňou. Vôňa je inspirovaná klasickým marselským mydlom. Vonný sáček môžete využiť v šatníku, botníku, v aute alebo ako interiérovú vôňu. Intenzívna vôňa je po dobu 30 dní a následne intenzita slabšia. Voňať sáček vydrží až 60 dní od otvorenia. Zakúpite v drogeriach, supermarketoch alebo online. To je taká tá čistá vôňa mydla. Ale pekná naozaj. Nemám rada tieto čisté vône. Taká čistá vôňa, ktorá vás úplne evokuje taký pocit čistoty a čerstvo opraného prádla. Potom je tu nejaká maska od značky Freeman. Staňte sa modernou šipkovou rúženkou s touto ľahkou so sérum napuštenou Beauty Fusion. Vitamín C posúna koncentrovaným vitamínom C, aby sa prispelo k minimalizácii tmavých skvrn a správnemu zabarvení pleti. Ibišek okamžite rozjasní, hydratuje pokožku a zlepšuje tón pleti, ideálny pre všetky typy pleti. Buď tam teda budete mať túto s tým ibiškom, alebo je tam aktívna jílová maska s uhlím a probiotikmi, alebo potom je ešte morské riasy a probiotika, tiež čistiaca. Čiže toto je teda konkrétne rozjasňujúca a mňa viac potešila tá čistiaca, ale tak to je jedno, vyskúšam aj túto. Oni tu píšu, že to je nočná maska, tak teraz neviem, či to máte akože naniesť a nechať pôsobiť cez noc. Ja masky na pleť používam, takže som spokojná. Potom tu máme Sidolux proti prachu, na drevo plasty sklo nerez, účinne čistí. Je to značka Sidolux, od ktorej je vlastne aj tento sáčok voňavý. Sidolux, univerzálny čistič s marselským mydlom, takže to by asi voňa takisto ako ten voňavý sáčok. Prípravok určený na rýchle čistenie všetkých bežných povrchov, obsahuje špeciálnu funkciu pre ochranu čistenej plochy, ktorá na povrchu vytvára ochranný film. Prípravok má veľmi príjemnú vôňu a stane sa tak každodenným pomocníkom pre rýchly úklid vo vašej domácnosti. Možno použiť na nábytok, pracovné stoly, dosky, plast, kolo, drevo, sklo, laminát, keramiku, dlažbu a podobne. Zakúpite v drogeriach a supermarketoch a online na drogerie.cz. Vôňa je naozaj taká istá ako pri tom sáčku. Je to opäť taká tá čistá vôňa čerstvo vypratého prádla, ktorú mám teda osobne ja veľmi rada, ako som už pred chvíľkou hovorila. Takže sa nebudem znova opakovať a vysvetľovať to a poviem to iba, že mám z tejto veci celkom radosť a že ju určite veľmi rada vyskúšam. No a potom tu máme ešte vec na pranie. Sú to takéto tie guličky, ktoré by mali akoby suplovať a vyváž. Novinka je parfém pre vaše oblečenie, ktorý zaistí prádlu ešte intenzívnejšiu vôňu. Perličky môžete používať pri akomkoľvek pracovnom cykle a hodia sa dokonca aj na športové odevy. Prádlo vyprané s perličkami môžete tiež dať bez obal do sušičky. Zažijte vôni ako nikdy predtým. Je to taká iná vôňa ako tamto. Toto je skôr taká ako teda parfum perozno. Takže taká parfumovaná, ale v podstate ako keď máte avivaž od Silanu. Ja teda často od Silanu kupujem avivaž a doteraz nikdy nesklamala. Tak vyskúšam aj toto. Myslím si, že to môže byť celkom fajn, lebo kto by nemal rád krásne vňavé vyprané prádlo. No, potom tu máme nejaký krém, alebo teda balzám na ruky a nechty. Preneste sa na opuštený ostrov plný kokosových paliem s krémom na ruky, ktorý pečuje o pokožku a vyživuje ju, naviac posiluje aj nechty vďaka makadamiovému oleju a extraktu z divokej čerešne.
sú vegánske, neobsahujú žiadne živočíšne zložky a nie sú testované na zvieratách. Ako vôňa fajn, kokosová, má to také celkom praktické balenie, že si to môžete dať napríklad aj do kabelky. Takže ten určite využijem. A opäť sa tu nachádzajú Savo, univerzálne čistici obrovský, ešte som, keď to neboli tuto, ja som si už kupovala, lebo oni už teraz boli a tak som ich vlastne objavila a oni sú fakt super, tieto obrovské čistiace. A keď sa vám proste niekde niečo vyleje, alebo potrebujete niekde niečo utrieť, nejaký znečistený povrch, alebo celkovo odstrániť ten prach, tak sú úplne perfektné. A viem, že aj teraz tam mám jedno načaté balenie. Takže tie sa určite hodia. To je bolo všetko, čo bolo v tomto glanceboxe. Mali sme tu čistiace obrúsky, potom tu bola sprchovacia a holiaca pena, krém, alebo teda balzám na ruky, cif, perličky, tento voňavý sáčoček, maska, potom tu bol Sidolux, tieto dve farby na vlasy. Potom sme tu mali Domestos pre čisté WC a tuto jednu skúšobnú tabletu do umývačky riadu. Keby som to mala zhodnotiť, všetko využijem okrem tých dvoch farieb na vlasy, takže to si myslím, že je celkom dobrá bilancia. V podstate zo všetkých tých vecí mám celkom radosť, niektoré som rada, že budem môcť vyskúšať, ako je napríklad ten Sidolux alebo tie perličky do kúpela. Niektoré teda poznám, že už som ich doma mala, takže som rada aj tak a som ich nebudem musieť kupovať, alebo teda proste to je asi jedno. Ale celkovo musím ten box zhodnotiť naozaj celkom dobre. Myslím si, že je to jeden z asi z najlepších boxov, ktorý som doteraz mal, teda čo sa týka glanceboxov, lebo naozaj využijem všetko, čo sa v ňom nachádza. Takže, ak by ste si tento box chceli kúpiť, určite ho odporúčam, myslím si, že by mal byť dostaniu vlastne po celý maj, ak nie teda aj dlhšie, ja teraz presne neviem. Dole v infoboxe pod videom budete mať určite odkaz na stránky, kde sa to asi dozviete viac, alebo teda pokiaľ by ste si ho chceli objednať, tak môžete tak na stránkach z Brandboxu urobiť, áno. Myslím, že k tomu boxu už asi viac neviem, čo dodať. Myslím, že moje nadšenie z neho už asi pochopili úplne všetci. Ďakujem vám za zhliadnutie. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Pokiaľ máte nejaké otázky, tak mi kľudne môžete napísať dolu do infoboxu. Nie, môžete mi ich napísať dole do komentárov. Ja vám ďakujem za zhliadnutie a budem sa tešiť opäť niekedy na budúce. Ahoj!